Držím asi najväčší sortiment plavákov od firmy Expert. Plaváky, ktoré držíme, sú určené nielen na lov na riekach, ale aj na jazerách. A sú určené nielen pre bežných rybárov, ale aj pre profesionálov. Sú to veľmi krásne, aj farebným prevedením, aj kvalitou urobené plaváky. Sú mimoriadne presné, veľmi dobre sa dovažujú. Z tých takých riečných plavákov je najväčší sortiment s dlhými anténkami, sú to pevné plaváky v rôznych farebných prevedeniach aj s vymeniteľnými anténkami, kde sa dá použiť potom chemické svetielko pri love v noci. Okrem nich držíme plaváky typu Wagler. Sú to priebežné plaváky, ktoré sa hodia prevažne na lov na veľkých jazerách a na tichých riekach. Waglery veľmi dobre lietajú do vzduchom, sú aerodynamicky tvarované s dlhou anténkou. Okrem takýchto plavákov, ktoré držíme tu, to je vlastne sortiment týchto plavákov, držím aj plaváky, ktoré sa používajú na lov dravých rýb. Sú to plaváky väčšinou priebežné, vo farebných prevedeniach rôznych, sú určené na rôzne druhy rýb, či už je to ostriež, zubáč, po prípade je to šťuka. A potom sú to plaváky určené na lov suncov. Suncové plaváky takisto sú priebežného charakteru, kde sa dá do antenky vložiť chemické svetielko. Používajú sa hlavne pri love v noci, pri love na bojky. Okrem týchto plavákov, ktoré už boli pred rokom vonku na trhu, pribudli aj nová séria plavákov suncových. To sú plaváky, ktoré sú naozaj urobené už na extrémne rybačky, to sú tieto tu.